Táto ikonická karta bola hneď zakázaná v tom momente, keď bola vydaná. A pravdepodobne ste mali alebo stále máte jednu vo svojej zbierke. Toto je Blanks Pikachu, lepšie známy ako Birthday Pikachu Card. A hoci to môže vyzerať ako neškodná karta, Wizards of the Coast ju museli okamžite zakázať. Prvý anglický výtlačok tejto karty bol dostupný v Pikachu World Collection v roku 2000 ako klasická nie holo verzia, ale so zlatou pečiatkou v tvare chvosta. Potom bol vydaný holo variant ako súčasť kampane Create a Card, kde zberatelia posielali svoje ilustrácie existujúceho alebo nového baby Pokémona a dostali túto kartu ako odmenu za ich nápady. Nakoniec verzia, ktorú mnohí z vás pravdepodobne majú, je dotlač, ktorá je súčasťou oslavy 25. výročia. Kým japonská verzia uvádza, že ju nemožno použiť na oficiálnych turnajoch, anglická ju nespomína vôbec. Tak prečo vlastne bola táto karta okamžite zakázaná? Je to kvôli schopnosti tejto karty nazvanej narodeninové prekvapenie, ktorá hovorí, že ak máte narodeniny, môžete súperovmu Pokémonovi spôsobiť ďalšie poškodenie o 50 životov. Dokonca v spodnej časti je riadok, kde si musíte napísať, kedy máte narodeniny. Ale keďže nikto nechce kresliť na svoju kartu alebo požiadať súpera, aby ukázal svoj občiansky preukaz uprostred turnaja, tak kto mal povedať, či máte skutočne narodeniny? Z tohto dôvodu Wizards of the Coast neriskovali a okamžite kartu zakázali. Týmto sa Birthday Pikachu stáva jednou z dvoch kariet, ktorá je zakázaná v každom jej formáte. Tá druhá je Ancient Mew.